Ciao. Dobbiamo? Allora, rialzo. Dobrý, ja sa poprosím slaný karamel a jogurt. Hej, čo ma špehuješ? Hlavné mesto východu, Košice. A my tu vôbec nie sme na vzdelávacom zájazde, ale sme tu na majstrovstvách Slovenska v Endure. Znie to neuveriteľne, ale je to premiéra. Prvýkrát sa tu jazdia preteky. My sme zvedaví, že aké to tu bude, lebo už sme si dnes boli pri strate, sú relatívne dobré. Je to také trošku, že easy flow, ale to vám povedia viacej chalani bližšie k tomu. Boli sme sa nájsť, teraz hľadáme nejaké dobré a príjemné miesto, kde skysneme na večer na chvíľku a potom už čistá regenerácia. Po sobotnejšom tréningu tu na majstrovstvách Slovenska v Endure v Košiciach. Sme tu vlastne s Adamom, s Ríšom a s Martinom. No ale od posledného vlogu už nejaký ten čas ubehol. Stihol som dva závody. Jeden vlastne bol sveťak vo Val di Sol, kde je si myslím najťažšia trať na svete. Vyzeralo to na track walku, že bude o niečo jednoduchšia. Trošku to zrovnali. Ale nakoniec tomu bolo úplne inak, jak tam nasypali tú mäkkú hlinu, tak sa to úplne vybilo do toho starého a bolo to masaker ako vždy. Jazdilo sa mi tam pomerne dobre, bol som fakt spokojný s mojim jazdením. Opäť sa mi nepodarilo postúpiť do finále, je to tam fakt náročné a nebudem klamať, ale vôbec som to fyzicky nezvládol. Snažil som sa čo najrýchlejšie na ten závod zabudnúť. A vlastne potom sme išli na Európsky pohár do Semmeringu. Tam sa mi podarilo v kvalifikácii zajazdiť 6. miesto s tým, že som jednoho chalana obiehal. Vedel som, že som tam čosi stratil. No a do finále som chcel som pridať. Aj sa mi podarilo zlepšiť čas asi o 5 sekúnd. A stačilo to na 3. miesto, tak s tým som bol fakt spokojný. Tak vlastne toto boli zjazdové preteky a vedel som, že pôjdem tu do Košic na enduro, tak som sa snažil asi 2 týždne pripraviť na to. Po všetkom tom čase na zjazdiaku mi trvá asi zo 2, zo 3 dní, kým si ako tak zvyknem opäť na enduro. Ale trošku mi to si myslím aj prospelo, keďže som začal jazdiť v iných lokalitách, iné trate, nejazdil som furt dookola to isté a tak už, ako som spomínal, už máme po tréningu, už iba oddychujeme s chalami, pôjdeme ešte na večeru a zajtra sa posnažím dať do toho všetko. Ja osobne idem za e-bike-y, prvý rok idem vlastne za CTM Racing Team a s Ríšom ideme tieto konkrétne preteky obaja na e-bike-och. A čo sa týka trati, môžem povedať, že sú dosť podobné akože v Bratislave. Je to také trošku iné ako iné lokality, tým, že to je vlastne, je tam dosť takých šlapavých úsekov, by som to prirovnal trošku aj nejakým power stageom, že sú tam krátke také vyšvihy, ale aj technické zákruty, nájdu sa tam aj kamene, čiže je tu zo všetkého niečo. Už túto sezónu ideme niekoľko pretekov, toto myslím, že sú nejaké tretie alebo štvrté. Vlastne prvé spenko sme boli v Kalnici, tam som bol myslím, že šiestý. Tam mi to až tak nesedia ani tie trate, ja som skôr na také technickejšie trate, čo máme vlastne aj u nás domáce, takže tie sú skôr technické, tak to mám také, že mi to sedí. No a podarilo sa mi aj niečo zajazdiť, na Hornonitrianskej som vyhral, raz som bol druhý. Momentálne tie trate boli také, že suchšie, nám teraz večer v sobotu sprchlo, tak vidíme, ako bude ráno v nedeľu, ale nemalo by asi nejak moc pršať, čiže teším sa teda na nedeľu, že kto čo zajazdí a
som zvedavý aj komu sa podarí zajazdiť toho majstra Slovenska v Endurke, lebo tu sú aj chalani ďalší. Denisovi sa podarilo zajazdiť majstra Slovenska na zjazde. Bude sa pokúšať aj o majstra Slovenska v Endure a zároveň teammate Martin Knapec mu je veľkou konkurenciou a sú tu aj ďalší chalani, tak som zvedavý, komu sa čo podarí. Ja celkom tiež striedam bicykle, raz som na zjazďaku, raz som na endure, teraz som po 2 mesiacoch asi zase na e-bike, tak dúfam, že sa mi niečo podarí zajazdiť, dúfam, že vyhrám. tak ako už aj chalani spomínali, boli sme na nejakých predtým pretekoch, ja som bol v Salbachu na ruky z kape. Tam sa mi podarilo celkom aj dobre zajazdiť, som zajazdil na 2. miesto, čo je celkom dobrý výsledok. Prehral som o nejakú sekundu aj nejaké stotiny, takže dúfam, že šladmingu to napravím, to je ďalšie kolo. Tak teraz sa viac menej už sústredím na tieto preteky, tak dúfam, že sa mi podarí vyhrať, alebo aspoň na bedni, že budem a pôjdeme sa na večerať a Fatal Race Day. Dobre, takže dávam si tu číslo, tentokrát slovenské. Na slovenskom pohári v Endure majstrách Slovenska. Trošku je to rozdielne od toho svetu, ale keďže nemáme také veľké kopce, takže sa musíme prispôsobiť prírode a pripravili nám viac fyzické stage ako technické, takže to nebude mať trošku našlapané, prejde to, ale bude ho to viac boliť. Takže sa teším a čaká ma ešte jedno, možno 2 EVS-ka, majstrák sveta v e-bajkoch. Takže toto bude taká previerka pred tým, ako som dopripravovaný do sveta. Vyhlásení výsledkov. Preteky nedopadli tak, ako sme si predstavovali, ale to tak v našom športe býva, že nie každý deň je nedeľa. A chalani určite spomínali, aké boli trate, že prvýkrát sme tu, prvýkrát sa tu jazdia preteky. Je to viacej o kondícii ako o nejakej technike, na čo sú aj tí naši chalani viacej pripravení. Tým, že majú base v zjazde a nie v cross country alebo v iných disciplínach, tak dostali trošku za ucho. A určite keby sa tu idú ešte raz preteky, tak vieme, že sa treba na to možno inak pripraviť, aj čo sa týka bicyklov a aj technických záležitostí. Ale tak nedopadlo to úplne najhoršie. Chceli sme samozrejme zobrať titul majstra Slovenska, ale tentokrát ide Jakubovi, dúfam, že sa volá Jakub, hej, ktorý je lokál z Košíc, ktorý vyhral na cross country bajku. A Martin bere 2. miesto, Denis Kohu 3. miesto. V e-bajkoch sa podarilo Adamovi Milovi tiež skončiť na 2. mieste a Ríško Tandara skončil 3., čo bolo úplne komické, lebo vyhlasovali e-bike muži a postavil sa tam ako 13-ročný pracek. Ale však super, nie? A my pomaly balíme, pokračujeme na ďalšie preteky. Nie teda odtiaľto, ale opúšťame východ Slovenska. Bolo tu super, mesto je perfektné, lokalita tiež dobrá. Keby tu trošku nákopu ešte do výšky, čo sa nedá samozrejme, tak je to určite perfektné miesto, kam ísť si pojazdiť a tak, ale zas kus dobrej roboty a na takýchto trailoch, no hovorím, ako som spomenul, bolo to skôr také
easy peasy a tešíme sa na ďalšie preteky. Teraz nás čaká nejaký zjazd, určite bude pomedzi to aj voľaké endurko, ale točíme ďalej a díky, čaute. To bolo ešte hrabanka, ale dneska to už je vyšmykané, tvrdé a robí tu som jeho, čo chce. Mám 5 jazd, ešte si dám tak zo 2 jazdy a už budem asi aj končiť, lebo už celkom aj nevládzem. Včera som tu tiež jazdil, som si dal tiež nejak 106 jazd. A čo nový bicykel? No, je to lepšie, mám muleta. Takže vpredu 29-ku, ma to tak nebije a menej ma boli aj ruky. Yeah, boy! Dobré ránko, Ružomberok. Malino Brdo Hrabovo, sme na predposlednom kole slovenského pohára v zjazde. Dnes máme nedeľu, čiže je už deň pretekov. Práve dávam rýchly check bicykla. Ríškovi sme poskladali 2-3 dní dozadu nový bicykel. Jedná sa o Mons, ktorý už všetci poznáte, už ste ho videli. Ale je to nový bike pre Ríška, je to verzia MX, čiže 27,5 vzadu, 29 vpredu koleso, čiže tzv. Mulet. A Ríško sa zoznamuje s novým bicyklom, ja ho teraz kontrolujem, lebo ako viete všetci, že keď sa poskladá nový bike, tak sa stále niečo povoluje a treba doťahovať a čekovať nastavenie, hľadať. Aj samozrejme, že geometriu, polohu riaditok a gripov a páčok a podobne, že stále je to akože jazdenie na niečom novom, takže sa stále hľadá nejaký ten správny posed na bicykli a postoj. Keďže má Ríško aj novú vidlicu, je to Santur Rux 29, ten najnovší typ. A je to 29-ová teda vidlica, predtým jazdil 27,5, čiže je to o dosť vyššie aj a tým, že má aj vlastne 29 koleso vpredu, tak celkovo má predok vyšší o niekoľko centimetrov, tak je to trošku taký boj, ale on tvrdí, že je to úplne v pohode a že je to super rýchle a prejaznejšie a tak, takže myslím si, že to zvládneme dobre setupnúť a dnes bude taká generálka a potom vlastne ideme budúci týždeň už na majstrovstvá Európy do Francúzska, kde potrebujeme, aby bol ten bicykel s Ríškom úplne vžitý, alebo Ríško s bicyklom skôr, lebo ten sa asi nežije. Takže super, no máme krásne počasie, čo je úplne, že si to veľmi vážime, lebo na pretekoch je vždy proste, alebo nie vždy, ale ja už ani neviem, koľko percent z pretekov máme, že prší, leje, blato, upratuje, alebo je piatok, sobotu pekne, potom v nedeľu lejak a všetko mokré, všetko človek musí upratovať, sušiť a tak ďalej. Tí jazdci sú z toho tiež potom takí zničení, aby som to pekne povedal, ale dnes nám to vyšlo, teda vychádza zatiaľ. Aj včera bol krásny deň, dnes. Trať je super, ale to Ríško už hovoril, ja som teda ešte nebol pozrieť, iba som počul, že aké veci porobili a videl som pár záberov a vyzerá to určite mega. S tým, že som sa tu včera trošku hral s tým bicyklom, tak sa mi nepodarilo ísť na kopec. Proste sezóna beží ako jak svíňa, lebo už je 13. august a my máme ako za sebou viac ako nejaký mid-season, čiže už sme za polkou sezóny. Stále nás čaká ešte dosť pretekov. Slovenský pohár, ako som teda spomínal, je dnes predposledné kolo. Ďalšie kolo finále je na Košutke alebo v Košutke a my ideme do Francúzska ešte na majstrovstvá Európy, potom je tam voľaké EDR-ko v Endure, kde bude Martin Knapec v Šateli, máme tam ešte
preteky Ruky z kapu, majstrovstva sveta neoficiálne v Šladminku, kde pôjde Ryško štartovať. Sa špára v nose, čo? Prichytený. A Denis ide na nejaké ešte iné preteky, chcel by ešte dať aj voľaký sveťak. Máme tam sveťak v Leže, je tam Andorra a Ludenville, len ako... Neviem, či sme spomínali, Denis si vyhodil rameno minulý týždeň tu v Ružomberku, ale v podstate robí všetko preto, aby bol ready už vlastne pripravený na majstrovstvá Európy vo Francúzsku. Tak dnes je doma, rehabilituje, chodí po fyzioterapeutoch a doktoroch a tak ďalej. A už mi včera písal, že už dokáže celkom dobre držať aj bicykel v rukách. Tak sme veľmi akože dúfame a veríme, že to dá, on je tvrdý chlap. Ale však samozrejme, že sa nedá robiť veci cez bolesť alebo riskovať niečo. No ale každopádne ideme vo štvrtok spolu alebo v stredu do Francúzska. Jedna časť tímu reprezentačného už tam je a my sa pripojíme teda v stredu a vo štvrtok. S tým, že ešte možno nás čaká aj 10 pretekov, ani neviem, musím to zrátať, ale fakt s tým, že jazdíme aj enduro, aj nejaký rookies, aj nejaký zjazd, aj slovenský pohár svetový, tak je toho veľa a už sa tešíme, aj keď budeme mať trošku oddych, ale zas baví nás to, no tak ideme do toho. She's not your public property, she's just a girl. She lost her way, or thirst, she stays, she's never yours. She doesn't breathe, she doesn't leave when she's with you. She scratches red and cuts too deep, there's nothing left to do. Ale som išiel iba tak, som to seba tak zviezol viac menej a všetko mi vyšlo. No vo finále som si zlepšil čas o nejakých 10 sekúnd a podarilo sa mi aj vyhrať, aj juniorov. Takže som rád, nový bicykel zatiaľ ide rýchlo a čakáme na vyhlásenie, každú chvíľku už bude. Tak máme tu koniec ďalšieho vlogu, sme na ceste domov, D1, smer Piešťany a práve sme sa dorozprávali s Marekom, že čo pre vás nachystáme a už sme si to aj rozmysleli, keďže budeme mať takú dlhšiu pauzu s vlogmi z pretekov, lebo bude veľmi veľa toho v zahraničí a Marek nebude s nami na všetky cestovať, tak sme sa rozhodli, že vám priblížime v jednom vlogu a také interview a možno nejaký one day s Martinom Krapcom. Takže tešte sa a čakajte, že v priebehu zo pár týždňov, dvoch, troch, možno dáme von nový vlog a potom pokračujeme samozrejme s vlogmi z pretekov SPDH v Košutke a SPN v Bratislave a ja verím, že sa nám tam podarí pichnúť ešte voľaké preteky, kľudne aj zahraničné a budete sa môcť s nami pozrieť do toho, že ako sa nám darí ukončiť sezónu. Čaute.